Mám rád nevinné ženy. Ženy ako srnky. Tie plaché. Mám ich rád. Z celého srdca. Neviete, aké sú krásne, keď boskávajú. Mám rád múdre ženy. Tie, ktoré myslia. Málo hovoria a veľa vedia. Tie, ktoré vedia, ako sa správať. Mám ich rád. Z celého srdca. Vášeň, ktorá vo mne nekonečne horí. Aj moja smrť musí byť pre tú ženu. Ľúbim ťa. Ľúbim ťa. Buďte šťastní. 20-30 rokov. 40-50. Ďakujem, Zlatko. Blahoželám. Ďakujem ti. Vidíš, Behlu znovu utiekol, neprišiel. Ešte k tomu sa sľúbil. Naozaj. Haló? Kde si, chlapče? Povedal som, že tu budeme ako rodina. Strýko, ja... Nehľadaj výhovorku. V tento šťastný deň si neprišiel. A kde je? Aspoň si mal zavolať. Ani to. Dám ti bichter. Jej sa vyhováraj. Nepríde však. Adnan? Nehovor, že odchádzaš. Ešte iba začíname. Nie, ostávame. Veľa šťastia. Ďakujeme. Povedz, aby prišiel. No kde si? Čakáme ťa. Adnan sa veľmi hnevá, a aj ja. Dobre, ako chceš. Mohol by si, tak sa snaž. Dobre, maj sa teda. Nepríde však. Neviem, asi niečo má. Jasné, je veľmi vyťažený. Viem si predstaviť. Hovorili ste s